Pán Dobrodka, ja som si všimol, a samozrejme nie len ja, že v poslednom období, a tým období myslím posledných mesiacov, sa tu u vás niečo deje, myslím tým pracovný ruch, veľký pracovný ruch, veľké teda stroje. Niečo sa tu teda búralo a pravdepodobne niečo sa tu bude stavať. Takže o čo ide a kto to, čo to a čo na konci z toho vzíde? Športový klub Žarnovica vznikol v roku 2001 a už na začiatku pri vzniku bola myšlienka vytvoriť čo najlepšie podmienky pre hlavne telesne postihnutých športovcov, pretože športový klub zakladal som ja s Jankom Riapošom, ktorý je stolný tenista na vozíku a od roku 2001 už získal množstvo úspechov aj vďaka tomu, že sme založili Žarnovici športový klub a vytvorili podmienky vhodné pre prípravu telesne postihnutých športovcov. Čiže v roku 2001 sme si prenajali starú ubytovňu v priestore mestského športového areálu, ktorú sme časom rekonštruovali, aby bola vhodná na bývanie pre športovcov, a časť priestorov sme zrekonštruovali tak, aby sa tam dala robiť príprava na stolný tenis pre vozičkarov. Záujmom športového klubu je vytvárať podmienky nielen pre telesne postihnutých, ale keďže pôsobím v Žarnovici, aj pre občanov Žarnovice, mesta Žarnovice a jeho prímestských častí. A začala fungovať v roku 2001, teda bol prvý ročník mestskej ligy v stolnom tenise pre neregistrovaných hráčov. A podarilo sa nám rozbehnúť ten stolný tenis do takého meritka, že sme zrazu boli malí. Potrebovali sme rozšíriť priestory a preto v roku 2005 vznikla myšlienka dobudovať športový klub, rozšíriť o stredisko paralympijskej prípravy, ktorá sa nám podarila zrealizovať alebo pretaviť do reality v roku 2007, kedy sme kolaudovali súčasnú stavbu strediska paralympijskej prípravy a vytvorili sme tak zaujímavý komplex, keď hlavne teda telesne postihnutí športovci mali pod jednou strechou ubytovanie, stravovanie, pretože v bývalej ubytovni bolo aj priestor pre jedáleň a výdajňu jedál. Takže túto sme využívali a hlavne teda bývali, stravovali sa, mohli trénovať pod jednou strechou bez toho, aby museli sa niekde presúvať. A bohužiaľ, nielen v Žarnovici, ale na celom Slovensku si myslím, že je veľký nedostatok priestorov, či už bezbariérový, čo sa týka na šport, ale hlavne na stravovanie. A ak aj náhodou sú reštaurácie, kde sa dá dostať vozíkom, kde, nie, kde je to na prízemí, je absolútna absencia toaliet, kde vozičkár nemá absolútnu šancu sa tam dostať, pohybovať a dostať. Takže toto je jedna z nosných myšlienok športového klubu, vytvoriť vhodné priestory pre prípravu reprezentantov, ak aj nie reprezentantov, pre ľudí, ktorí sú po úraze alebo po chorobe, dostanú sa na, či už na invalidný vozík, alebo nejaké majú inak spôsobené problémy s pohybom. Takže vytvoriť priestory pre týchto ľudí, aby aj prostredníctvom športu sa mohli integrovať opäť do spoločnosti a stať sa plnohodnotnými členmi tejto spoločnosti a využiť teda vzájomnej spolupráci s mestom a s okolím, vytvoriť teda priestory pre využívanie týchto priestorov aj pre občanov mesta Žarnovice a širokého okolia. A vy ste, ešte kým sa teda dostaneme k samotnej teda nejakej dostavbe, vy ste len pre stolný tenis paralympijské, alebo máte to poňaté ako niečo širšie, že to teda akýkoľvek takýto vyhovujúci šport do týchto priestorov by mohol prísť? No, do týchto jestvúcich, čo sú teraz spravené, je to hlavne špeciálne pre stolný tenis, ale skúšali sme už aj vytvoriť, pripravoval sa nám tu jeden chlapček zo Žarnovice, ktorý skúšal lukostrelbu, ale je to znova obmedzené tým priestorom, čiže táto herňa má 21,5 metra, čiže priestory na tréning sú obmedzené. Takže tu sa špecializujeme len na stolný tenis, ale zámerom dobudovania novej časti, ktorú máme teda v pláne, začať tento rok, takže už je tam plánované
tie priestory už budú môcť byť, využiť prípravu na stolný tenis, už na lukostrelbu plnohodnotnú a takisto na strelbu vzduchových zbraní plnohodnotné. Čiže zo strediska paralympijskej prípravy len pre stolných tenistov sa stane stredisko paralympijskej prípravy, veríme tomu, že sa stane, aj pre ostatné športy. A zároveň znova zvýšime kvalitu a možnosť ponúkaných služieb pre občanov Žarnovice, čiže môžu hrať tenis, môže sa hrať tu no fotbal, tanec. Po večeroch tu máme jumping, čiže tie priestory, myslím, že absentujú Žarnovice, nielen v Žarnovice, aj v tom širokom okolí. Čiže to je vlastne aj zároveň moja, teda vaša odpoveď na moju otázku, že teda čo sa to tam ide budovať, takže šťastí ste povedali, teda toto všetko je vašim zámerom. Teraz v tejto chvíli si dosť dobre neviem predstaviť, keďže ste zbúrali tam tú zadnú časť, ktorá zase nebola až taká veľká, že sa to, či idete prepojiť tieto priestory s tými? Nie, tieto priestory ostanú nepoškodené alebo ostanú v tom stave, v ktorom sú. To znamená, že stolnotenisová herňa, jedna šatňa, sprchy, WC a bufet pre vlastne hráčov ostane v nezmenenom stave. A tá časť, kde bola ubytovňa, na prízemí vzniknú nové šatne, nové sprchy a v tej ďalšej časti vznikne tá nová tenisová hala. V prvom nadzemnom podlaží vznikne teda vydajňa jedál pre týchto hráčov alebo pre športovcov, ktorí budú využívať a samozrejme využiť tú geografickú polohu Žarnovice, že je v strede Slovenska a v strede Európy, je bez ubytovania, bez možnosti ubytovania v takomto komplexe by bola veľká chyba. Takže chceme nadviazať na to, čo bolo, vlastne nevymýšľame nič nové. Len možno, že tá tenisová hala je niečo navyše, že možno, ale určite navyše. Ale ubytovňa tu bola, vydania jedál tu bola, čiže tá jedál len tu bola, možno v menších priestoroch, nie v takom komforte, ale na úkor toho, že bolo tu 40 lôžok a menšia časť na jedlo, na pohodlné stravovanie, my sme zmenili, znížili sme kapacitu lôžok na 32 moderných, na každej izbe bude samostatné WC a sprcha a plus vydania jedál a časť, kde si budú môcť títo ubytovaní športovci využiť čas medzi tréningami, tréningovými dávkami na relax, čiže nejaká taká odpočívareň spoločná. Samozrejme všetko bezbariérové, zvlášť keď sa rozprávame o... Samozrejme to bude. Je to jedna z požiadaviek nášho partnera, aby to bolo plne bezbariérové a našim zámerom v športovom klube ani nie je robiť nejakú konkurenciu, či už reštauráciám, alebo nejakým iným školám, kde sú telocvične, alebo iným halám, kde sú športy. My chceme skutočne využiť tú polohu geografickú tej Žarnovice, že je to v strede Slovenska. A máme aj určité kontakty v zahraničí na základe toho, že sme veľká časť našich športovcov je v reprezentácii, takže môžeme plánovať a môžeme počítať s tým, že naše priestory budú využívať hlavne na ubytovanie a na prípravu aj telesne postihnutých športov z iných krajín, pretože teraz to vychádza tak, že sú ubytovaní mimo, sú ubytovaní na remate v Handlovej a k nám chodia trénovať, čiže znova to je nejaká tá strata, ale už vieme, že máme možnosť s nimi spolupracovať, rozvíjať tú spoluprácu do budúcna s inými teda reprezentáciami, nielen so Slovenskou. Čiže keď ste povedali v tomto zmysle, že nechcete byť konkurenciou, to znamená, nebudete tu ubytovávať inokedy a iných a nebude sa tu variť. Hej? Budete tu len dovážať, tak som to pochopil, tak. Ale bude tu jedále. Tak. My to chceme, hovorím, ja si myslím, osobne som presvedčený, nielen teda ja, ale v športovom klube, že je dosť možností na stravovanie sa v Žarnovici, aj na občerstvenie, len bohužiaľ tie priestory nie sú tak bezbariérové, tak prispôsobené. Aj teraz to využívame tak, že objednávame sem stravu, sem nám nosia stravu, tu sa najeme, lebo niekedy tie presuny aj na základe počasia trvajú tým chlapcom dlhšie. Takže chceme skrátiť tú dobu preprav, ale zase na druhej strane zase zvýšime komfort na ich rehabilitáciu alebo na ich odpočinok medzi tými tréningovými dávkami. Lebo toto je podstatné, kvôli čomu do Žarnovici chodia. Aby do Žarnovici prišli, strávili tu potrebný počet tréningových hodín a pritom relaxovali a rehabilitovali. No čo sa týka využitia priestorov pre širokú verejnosť alebo teda pre záujemcov zo strany občanov Žarnovice, tak nevidím dôvod, že prečo by sme tu mali robiť nejakú reštauráciu.
A čo sa týka toho ubytovania, samozrejme budeme radi, keď také športy, ako je fotbal, alebo plochadráha, tenis prípadne, budú mať záujem robiť sústredenia, využiť svoje priestory, to znamená fotbalové ihrisko alebo plochú dráhu. My tu veľmi radi ubytujeme takých športovcov, poskytneme im svoje priestory a už s tou stravou, ako sa oni rozhodnú. Je to predsa sú zdravší, čiže môžu prejsť. No, takže ja som len myslel, že či teda idete to využívať 365 dní v roku, že to idete aj komerčne zamerať. O to sa mi jednalo, hej, že či dáte reklamu a teraz ubytovávajte sa aj u nás cez polní, turisti a tak ďalej, že. Tak určite budeme chcieť, každý by chcel, keby mal 365 dní v roku. To som obrazne povedal. Ale je to zásada niečo postaviť alebo niečo využívať, je zásada mať to naplnené. Takže my budeme radi, keď tu bude Aj inokedy, aj niekto iný, ale budeme sa špecializovať v prvom rade na prípravu športovcov. Samozrejme sú priestory aj pre turistiku, pre lyžovanie, je tu Salamandra veľmi blízke. Ale my budeme špecializovať sa na športové sústredenia, na športové kolektívy. Nebraníme sa ani tomu komerčnému využitiu, ale bude to v absolútnej nepomere. Oproti tomu našim zámerom je využiť priestory pre športové kolektívy, aby to bolo takto. Je tam dosť podstatná jedna vec toho využívania pre niekoho iného alebo takto ubytovanie. Keďže sa nachádzame v uzavretom priestore mestského športového areálu, je dosť problematické vybudovať tu parkovacie zóny tak, aby boli blízko našich priestorov. Čiže aj z toho pohľadu sa budeme snažiť využívať toto a našim zámerom využívať to pre športové kolektívy, ktoré vieme, že autobus ich privezie, odíde a zase o týždeň pre nich príde, alebo po prípade tí telesne postihnutí sa dokážu prepraviť na pár autách a nie tak, ako keď by tu bolo, neviem, 32 izieb, to máme 16 aut, je to akože bol by to problém, plus zamestnanci, plus využívanie mestského športového areálu inými športami. Čiže určite sa budeme snažiť využiť to hlavne tými kolektívmi a nenarúšať prípravu ostatných športov. Dobre, no samozrejme, keďže a diváci pred chvíľkou videli tieto obrázky, aké to má byť už teda hodnosné aj nadpodlažné, tak samozrejme sa mi vynára otázka, odkiaľ na to idete zobrať peniaze? Veľmi podstatnú časť bude projektu pokryjú eurofondy. Toto je zásadná podmienka získania eurofondov, aby sme mohli do takejto veľkej investície ísť. Čiže keď vieme, máme už spravenú nejakú analýzu, že celkový projekt bude stať okolo 1,5 milióna eur, takže tá podstatná časť bude z eurofondov, istá časť bude z prostriedkov športového klubu, ktoré sme získali svojou činnosťou, to znamená či už 2%, alebo sponzoringom rôznym, alebo členským. A tretiu časť bude tvoriť náš spoločný investor, ktorý máme v rámci spolupráce so Slovenským paralympijským výborom. Čiže keď je to paralympijské centrum, tak snažíme sa spolupracovať s paralympijským výborom, ktorého spolupráca si myslím, že sa preukázala už v roku 2005, keď sme stavali túto časť, v ktorej sa teraz nachádzame. V tom čase predstavovala investícia okolo 5,5 milióna korún a 3 milióny dal paralympijský výbor. A ostatných 2,5 milióna vlastne bola investícia športového klubu. Možno ešte by bolo zaujímavé, keby sme si povedali v tejto chvíli alebo doteraz, ako veľmi a na čo kto využíva tieto priestory teraz. Ako často, myslím, tá frekvencia je toho. Keďže to je stredisko paralympijskej prípravy, tak podstatnú časť poobedňajších, ale teda aj doobedňajších hodín využívajú stolní tenisti na prípravu. To záleží potom znova od toho, či sa nachádzame v fáze či už prípravnej, alebo súťažnej, alebo nejaké relaxačnej, tedy je to samozrejme obmedzené a tých tréningov je menej, keď sa pripravujeme na podujatia úrovne majstrovstiev Európy, sveta alebo paralympijských hier, tak vtedy je to vyťažené, dovolil by som si povedať, že z 12 hodín na 10 hodín denne. Takže tedy to je využité. No a čo sa týka využitia počas školského roku, tak do obedňajšej hodiny je rozvrh telesnej výchovy, ktorý má
cirkevná škola, čiže základná škola Andreja Kmeťa a špeciálna základná škola na ulici Andreja Sladkoviča. Čiže tieto dve základné školy využívajú naše priestory v dobednejších hodinách, plus samozrejme tie tréningy, ak sú nejaké. A v pobednejších hodinách hráme už 11. ročník mestskej ligy v stolnom tenise, čiže to sú štvrtky hracie večer a plus útorok večer býva tréning, takzvaný tréning účastníkov mestskej ligy, ktorí si prídu zahrať. A v poslednom čase sa nám, nehovorím, že nasťahovali do týchto priestorov, ale využívajú naše priestory dievčatá alebo teda ženy zo Žarnovice širokého okolia v rámci cvičenia jumping. Čiže oni ich využívajú pondel, stredu, piatok, nedeľu, takže to je, myslím, že celkom slušne využité a už aké obsadenie tých hodín, či je ich tam 10, 12, 15, to už ja neviem povedať, ale my sme radi, že sem chodia tí, že si nájdu ten priestor, aby sem prišli v takej pravidelnej činnosti športovej a samozrejme, že ponúkame naše priestory, či už na uskutočnenie nejakých stolnotenisových turnajov pre firmy, alebo prípadne nejaké iné športové aktivity. Znova to záleží od tej nejakej dohody. Priestory prenajímame, či už počas autoslajdu, keď tu býva catering, takisto mala tu plocha dráha, keď oslavovala 50. výročie. Robil sa tu deň detí s políciou, tieto priestory mali bezplatne prenajaté. Robili sme tu už karnevale pre materskú školu, pre cirkevnú školu. Snažíme sa, nehovorím, že suplovať alebo duplovať niečo, čo bolo voľakedy v sociálnom dome, ale tie priestory v Žarnovici fakt nie sú také, akoby, po akých je dopyt. Čiže dosť, vidím, že dosť veľmi, ja som teda predpokladal, že mu poviete trikrát do týždňa, že sem niekto príde trénovať a tak, takže preto sa, a zvlášť keď idete rozširovať, takže či to tu nebude zývať prázdnotu, ako sa hovorí. Je to aj na základe toho, že ten dopyt po využívaní priestorov na šport, myslím, že rastie všeobecne v spoločnosti. Ja bývam troška mimo mesta a vidím tie skupinky ľudí, ktoré sa prechádzajú okolo okruty, ktoré je osobne, myslím, že krásny okruh. Žarnovica má prostredie vynikajúce, čo sa týka takýchto vecí na turistiku. A keď sa to doplní tou tenisovou halou, tými priestorom, kde sa bude dať znova realizovať nejakým záujemcom, no, ten tenis hrať aj v tých zimných, v tom zimnom období, pretože sú partie, ktoré využívajú. Ja sám som chodíval do Žiaru hrávať tenis, takže tie partie sú, ktoré využívajú či už tenisové priestory v Žiari alebo v Zlatých Moravciach. A v lete vieme, že tenisové kurty naše, čo sú, tak sú dosť permanentne obsadené. Tak ja verím tomu, že im ponúkneme priestory na to, aby mohli ten svoj obľúbený šport vykonávať aj počas zimných mesiacov. Dobre, takže teraz ešte tá následná, posledná otázka. Kedy budú môcť využívať? Kedy to teda dostávate? Tak ja pevne verím, alebo sme presvedčení, že keď sa vrátime z Rio de Janeiro, z paralympijských hier, ktoré sú v júli v roku 2016, ak sa nám nepodarí spraviť prípravu už pred týmito paralympijskými hrami, tak verím tomu, že už koncom roku 2016 budeme oslavovať úspešný návrat z paralympijských hier. Týchto nových priestorov. Tak, určite. Takže nech sa vám to vydarí a ja ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem pekne. A možno, že by som využil ešte túto možnosť. A športový klub Žarnovica poriada na prelome 21-22 február 2014 opäť športovo-spoločensko-charitatívnu akciu 24 hodín stolného tenisu, maratón, ktorým si chceme sa podieľať na charitatívnej zbierke pre jedného z občanov mesta Žarnovice. Takže srdečne vás pozývam zapojiť sa do tohto podujatia. Dobre, takže ďakujeme za pozvánku a ešte raz ďakujem aj za rozhovor. Ďakujem a prajem všetko dobré.